Vítam vás pri ďalšom dieli série PIŠ, série Príroda, inteligencia a šach. V tejto lekcii si ukážeme rozdiely medzi tromi druhmi rozdelenia pravdepodobnosti. Otvorím si teda terminál, krvavý terminál, prejdem do priečinku PIŠ, kde prejdem do priečinku kód prírody. Otvorím si tu Visual Studio Code. V indexe HTML zmením odkaz na súbor rozdiely.js, ktorý si za chvíľu vytvorím. Zmením titulok na rovnomerné. Rozdelenie pravdepodobnosti normálne alebo gaussové. A Perlin Noise uložím. Vytvorím si ten súbor rozdiely.js. A môžem začať písať. Začnem klasicky funkciou setup. Nepoužijem žiadne parametre a nastavím tu veľkosť plátna na šírku prehliadača, na výšku prehliadača. Renderovač nepoužijem a pozadie nebudem nastavovať, nastavím ho až vo funkcii draw, ktorú začnem hneď písať. Funkcia draw, ktorá sa volá opakovanie, a tu nastavím to pozadie, pretože chcem premazávať. Ale nastavím to pozadie tak, aby bolo čierne, čiže 0, ale veľmi presvitné. Takže nastavím alfa kanál 10. Význam si ukážeme za chvíľu a najskôr ideme na rovnomerné rozdelenie pravdepodobnosti. Takže x, náhodné číslo, bude od 0 po šírku plátna, takže max nepotrebujeme a zvolíme si vyplň. Vyplňať budeme bielou farbou, stačí nám 255, nepoužijeme žiadny ťah. Takže použijem funkciu noStroke a budeme to vykresľovať pomocou kruhov. Takže funkcia elipsa, stred x-ový, čiže stĺpec sa bude riadiť pomocou tej náhodnej funkcie x. Vždy to bude v strede obrazovky, takže výška deleno 2 a veľkosť dám 64. Keďže to bude kruh, tento druhý argument môžem zmazať a môžem si to vyskúšať. Spustím live server, zväčším to na celú obrazovku a vidíme, že tie kruhy sa skutočne zobrazujú náhodne. Ako ich napadne rovnomerné rozdelenie pravdepodobnosti. No a čo by sa stalo, keby som teraz tú presvitnosť dal preč? Uložím a vidím, že by to bolo len takéto blikanie, pretože by sa vždy ten predchádzajúci kruh úplne to farbou zamazal. Takto ešte chvíľu presvita. Rovnomerné rozdelenie pravdepodobnosti máme za sebou. Ideme na normálne alebo gaussové rozdelenie. Tu použijeme funkciu random gaussian. Tá potrebuje strednú hodnotu, priemer. Tak budeme v strede. Takže šírka deleno 2. A smerodajná odchýlka bude, dajme tomu, 100. No a to by nám malo aj stačiť. Uložíme, pozrieme. Tu vidíme,
že tie kruhy sa väčšinou zobrazujú v strede. Občas sa niektorý utrhne a zobrazí sa aj ďalej od stredu. Už nám zostáva iba Perlin Noise. Tam to bude trochu komplikovanejšie, ale nie príliš. Potrebujeme mať nejakú štartovnú hodnotu, počiatok času. Takže čas bude 0. A vytvoríme si novú premennú S ako šum, pretože tá funkcia noise nám vracia číslo medzi 0 a 1. My použijeme iba jeden argument, argument start. No a pretože to S bude od 0 po 1, musíme to namapovať na hodnoty od 0 po šírku. Takže X bude funkcia map. Akú hodnotu mapujeme? Mapujeme to S. Aké hodnoty to S nadobúda od 0 po 1? Aké hodnoty chceme, aby nadobúdalo od 0 po šírku? Na zobrazenie by to stačilo, ale musíme ten štart aj meniť. A budeme ho meniť po stotinkách. Takže plus 0.01. Uvidíme, či som sa niekde nepomýlil. Uložíme to a ideme to vyskúšať. A vidíme chovanie Perlin Noise. Nasledujúca hodnota vždy závisí od predchádzajúcej hodnoty. A tým som splnil všetko, čo som chcel. Ukázal som rozdiel medzi rovnomerným rozdelením pravdepodobnosti, medzi normálnym alebo Gaussovým rozdelením pravdepodobnosti a nakoniec sme si ukázali aj rozdelenie pravdepodobnosti, ktoré sa riadi algoritmom Perlin Noise. Je čas vypariť sa.